Inak, rozmýšľali ste niekedy, čo by sa stalo, ak by slnko proste zmizlo? Ja vlastne neviem. Proste si myslím, že by tu bolo všetko tmavé. Ó, áno, dobre, tak ty si myslíš, že moja jediná úloha je byť vesmírna žiarovka? Kamo, on ťa počul, proste povedz, že... Nedostávaš túto správu 8 minút neskôr kvôli tomu, ako sa svetlo šíri a relativita, alebo čo to je, ale v realite som už dávno preč a oni zistí, čo sa stane, ak naozaj budem preč. Pane slnko, je mu to veľmi ľúto a... Nie je. Nechaj ho odísť, nech uvidíme, čo sa stane. Ty sprostý idiot! Vieš, prečo sa to volá solárny systém? Teraz budeme len sprosté plutá, ktoré blúdia po vesmíre. Potrebujeme slnečnú príťažlivosť, aby sme zostali na obežnej dráhe. Ja sa môžem pokúsiť udržať nás v mojej gravitácii, ale to asi nebude stačiť. Myslel som, že tí tvoji pozemšťania budú smrťou a nie tvoja sprostosť. Dobre, je mi to ľúto. Slnko, prosím ťa, len neodchádzaj. Ja som vás blafoval. Ja nikam nejdem, kamaráti, my všetci pekne zostaneme spolu. O nič sa vôbec nebojte. Pokiaľ sa mňa nestane červený obor a nezjem vás všetkých. On si robí srandu, že? Ahojte, ja som Korok a takto v krátkosti tu na konci by som vám chcel povedať pár z vás, ktorí to možno vidíte, že pokiaľ máte nejakú spätnú väzbu, pokojne napíšte do komentára. Veľmi to pomôže pri ďalších davinom. Majte sa, ahojte.